Ty kokso, yes. Dobre, len ho neodtrhnúť. Skúsime teraz bielu, že čo povedia na ňu. Aha, jak pekne skáče. Je tam. Ten je pekný. Tak čaute, ja vás vítam u nového videa a dneska ideme na Pstruhy. Akurát sa nachádzam ešte na vlakovej stanici v Piešťanoch, ako môžete vidieť. A idem vlastne vlakom do Žiliny a odtiaľ už pôjdeme autom na Pstruhovú rieku. Neviem sa dočkať, strašne sa už teším. Teraz je cca 6 hodín ráno a vyzerá tak, že okolo nejakej tej 9. cca, aby sme tam mohli byť, tak uvidíme. Dnešnou cieľovou rybou bude hlavne potočák, ale samozrejme sem tam sa môže podať aj nejaký dúhak nasadený. Za pár minút mi má prísť vlak a potom už pôjdeme bez prestupu nejakú hodinku a pol. Takže uvidíme, ideme na to. No, to je môj vlak a ideme. No, tak sme tu. Sme v Žiline, ale zabudol som vám povedať, že ideme nájsť táta. V Žiline tu niekde mala čakať. Pred stanicou, tak ideme. Fajnové schody. Sme vonku a teraz kde je? Idem mu asi zavolať. No, každú chvíľku dojde niekde sem, tu zaparkuje, tak od chvíľku počkám ešte. A potom už rovnou cestou na ryby. Teším sa. Sevas! Ešte ladvinku. Tak, akorát sme došli. Aha, na to. Nádhera. Voda čistúčka, úplná bomba. Ideme sa do Dobroďákov a ideme na to. Už sa neviem dočkať na ten prvý náhod. Tak veci mám už nachystané. Beriem si jednu udicu so silónom a rovno idem testovať takýto žltý od Varivasu. Presný názov vám som niekde napíšem. A tiež idem testovať ďalšiu novú vec od Harmony Base tohto Fedworma v číslovej farbe. Tak som veľmi zvedavý. Má 54 mm. A je mekučky, tak verím, že na to niečo chytím. Tak akorát už ideme. Tu je táto, ešte si tam volačo viaže, ale už sa neviem dočkať na ten prvý náhod. Ak som povedal, neskúšať toho červa a to bude môj zároveň prvý test, ale poskúšam určite aj nejaké rotačky, wobleríkov, beriem si iba tú jednu ulicu so silónom, takže budem môcť chytať na všetko. Ideme na to. Tak toto je naše prvé miesto, pred nami je taký pekný prúd, to skúšame a uvidíme. Zatiaľ nám nevybehla žiadna rybka. Á, vybehol, ty kokos! Už som išiel sťahovať a išiel za tým. Á, mal to, videl si to? Nie, to mal pstruh. Počkaj. Už nevybehne asi zase. Som mu to teraz vytrhol z huby. O, pekného, ty kokos. Je tam, ale nádherná ryba. Pozrite. Namočím si ruku. Aha, naňho. Krása. Dobre, môžem ho pustiť. Bež. Hneď sa pichol tuto pod tí konáre. A vidíte na toho vorma. Bomba. Nahodil som to hentam do tej opačnej strany a tam mi to hneď zobral. Tam je taký pekný kameň.
A je tam ďalší. Jak pekne vybehol. Jak skáče. Je tam. Tak ten bol. Pozrite. Krásny potočák. Bež. A opäť na toho čizového fedworma, len teraz mi ho rozbil. Tak skúsime teraz inú farbu. Skúsime teraz bielu, že čo povedia na ňu. Ja bielu moc nemusím, ale vyskúšame. Som to tam v strede zachytil, idem preto. Počúvajte, zabudol som zapať kameru, ale mám ďalšieho. Odberák. Je tam. Na toho bieleho. Pozrite na ňo. Krásna zdravá rybka. Idem ho pustiť rovno. No bež si, kamarát. Paráda, nečakal som, že takéto ryby pekne chytím. Hneď z začiatku 3. Super. A tento mi to vlastne zobral z opačnej strany. Tam vlastne ako sa tam točí voda. A ide do takej rihy. Tam je taká hlbšia voda, taká jamka. Tam som to nahodil, nehal splaviť, zatvičoval dvakrát s tou gumou a bum. Hneď tam bol, paráda. Nehal to tam splaviť. Bol tam záver. Mal som. Skúsim to tam ešte raz nahodiť. Necháme splaviť. Toto je inak pekné miesto. Aha, je tam. Malinký. No teraz som zobral takýto, aha. Toho rovno aj vypnem. Hop, bež. Skúsim to nahodiť takto. Zaráva toho stromu. No, sa to tam zachytím. Videl si to? Ale to bol si hlavne lipeň. Zase nazbíral. To sú lipníky podľa mňa. Daddy má fišku. Potočáka. Je tam. Dobre. No, presunuli sme sa na opačnú stranu. Takže toto poprehádzujeme. A je tam. Hop. A bežkaj. Tak, ako som chcel. Ťuk. Ťuk. Je tam. Sa mi šmykla až ruka. Pekná rybka. A poď sem, hop. Ďalší taký istý potočáčik. No bežkaj. Počujete, ten by to celé strhol. Tak skúsim ešte farbu, čo som neskúšal. A dáme takúto. To je, myslím, Green Pumpkin, ak sa nemýlim. Keby sa mýlim, tak to napíšem niekde sem, ako opravu. Ale snáď som povedal dobre. To je taká farba podobná dážďovke. Ideme to tam teda capnúť. Túto prírodnú mi vôbec nechcú. Máme naspäť takú kriklavejšiu nejakú farbu. Ale skúsime teraz iný tvar gumy. Skúsime takéhoto zigzaka. Trošku si ho skrátim, lebo mám aj menší háčik. To je vlastne takýto červ so zahnutým chvostíkom. Dal som ružovú, tak uvidíme. Ružová je taká topka na pstruhy. Bol tam záber. Nevadí, nahodím to tam ešte raz. Nejaká menšia rybka mi to naťahovala. Nahodíme to takto. Bol tam záber. Ej tam. Máme. To je dúhák! Tak máme dúhačika prvého. Tak, máme takéhoto malého dúhačika. Rovno ho pustím. No bež. Toho som nečakal úprimne. Ale bol tam. Tak pekné miesto. Tak čo by nie. Počúvajte, skúsim wobleríka. Dáme tam tohoto. Vyzerá ako malý potočák, tak uvidíme, čo to s nimi spraví. Či sa prehovorí nejakú väčšiu rybu. Dal som tam toho wobleríka teda. A ideme ho poskúšať. Či na to tie pstruhy budú reagovať lepšie ako na tú gumu. Som zvedavý. Tuto v tomto silnom prúde asi nebude žiadny. Ale preťahnem to zatiaľto. Predsa len sa môže stať.
že tu nejaká zabudnutá rybka bude. Aj tam. Ty kokos, to bol pekný! Joj! Pekného, odhential. Toto je škoda, tento bola pekná ryba. Som mu dobre nenasekol. To bola taká 30 cm určite. Aha. Jaký malinký. Bež. Ja som išiel za tebou, ale... Nie. Ty vole, ďalší. Ja som tam nehal splaviť a tento malý, ale... Fúse, zachytávam tie riasy. Musím mať vyššie udicu. Počujte, nemal som zapatú kameru, ale aha na to. Na wobblerika od Petra Rusnáka. Konečne som ho pokrstil. Neviem, či na druhý náhod, alebo na tretí. Jak som ho tam dal. Je takýto dúhak. Takýto. Cca 4 cm mám, myslím. Bomba. Nádherná ryba. No poďme ho pustiť, bežkaj si, kamarát. Bež, a už ide. No, poďme tam dať ďalší náhod do tej jamy. Ja si myslím, že by tam mohla byť ešte nejaká rybka. Aj tam. Potočáčik. A možno ho skúsim takto vypať, nech sa nezamotá s tým wobblerom do toho podberáku. Ten má ale jaké farby. Ten je nádherný. Vidíte ho? Ale má trošku poškadenú tú skrelu. No bežkaj. Opäť na wobblera od Peťa Rusnáka. Paráda. Ach, som to zachytil. Aha, ešte to zobral jeden malinký. Dobre, vypal sa. Tuto. Spod toho, no, som zachytil wobbler, takže idem si pre neho a že dám pár náhodov, už keď som tam. A zobral to ešte jeden malinký. Toto je inak pekný hrčák. Tu by nejaká pekná ryba mohla stáť. Dáme väčšieho wobblera. Mám takéhoto väčšieho wobbleríka. Či to nevyprovokuje nejakého. Aha, vyprovokoval. A jakého malinkého. Pozrite, vidíte? Takáto rybka. Za krajíček to má. Skúsime taký trochu experiment a hodím tam veľkú rotačku. Tak sa postavím hore z tej jamy. Takto. Roztočíme rotačku a je tam. Aha, na prvý náhod. Pozrite na ňo. Jaký krásny potočák. Opäť to má za krajíček, háčiky bez protihrotov. Že wobblera nechcel, ak som tam hodil tú rotačku, tak ho zobral hneď. No poďme ďalej. Počúvajte, ale stala sa mi taká vec, že tohto wobblera som vymienial háčik na ňom a ho teda dával naspäť vlastne ten stratený a padlo mi do vody, ale našťastie som našiel ešte, no. Ale moc nechýbalo, aby som ho našiel v takomto prúde. Normálne orchničov potom. Áno. Není tam moc, aha, aj tam. Aha, ale skúsim ho vypať tuto. V tej tichšej vode, ho nedávam do podberáku zbytočne. S tým wobbleríkom. No nemám s tým dobré skúsenosti. Že sa tam zamotajú. Tak, tak. Hop. A už si ide. Počúvajte, aha, aké miesto. Veľký strom. Za ním oko. Ale nemal som tam ešte ani ťukanec. Zaujímavé. Možno skúsim opäť gumu. Som dlho teraz negumoval. Tak ju tam dám zase. No poďme. Dal som tam zigzaka. Je tam. O, ten je pekný. Mám? Na prvý náhod, dal som tú rúžovú gumu. Aha, jak pekne skáče. Je tam. Na rúžovú. Aha, ten rúžový zigzag. Aha, rúžový zigzag, hop. Pustím ho takto z podberáku, bežkaj. Mal som ďalšieho, ty kokos, aha. No, začínali sme s fedwormom, tak dáme ho tam aj teraz. Na ňo mi to išlo dobre.
Bol? Neviem, ale to tam... Ale ja som mal, jaj. Skús to hodiť úplne za ten kameň. Mal som zase záber. Len teraz som sa nebol istý, či to je strom. Že či mi udica búcha do stromu, alebo to bola ryba, ale bola to ryba. Bola to fiška. Máme. Je tam. Na toho Fedworma. Dobre, veľmi spokojný som. Ja už som sa dneska zachytal tak, že už ani rybu nemusím chytiť. Už ma každá úplne poteší. Aj keď samozrejme, bol by som veľmi rád, keď sa podarila nejaká veľká ryba. Máme. Máme opäť fišku. No, na toho vorma. Fiška, bež. Počúvajte, dal som tam malú rotačku, že skúsim nejakého možno dipníka chytiť. Aj keď vidím, že zbierajú na tej opačnej strane, tak poskúšame. A máme. Bol tam, videli ste, ja som tam videl zazbierať, on to hneď zobral. Pekný? Koľko tak sú tam? A máme. Žeblípeň? Alebo potočák? Máme niečo. Čo to je? Potočák. Tak potočáček, hneď aj pustím. Toto teraz nebola cieľová ryba. Ale možno ešte menšiu rotačku tam treba dať. Aha, máme. Čo to je? Potočák. Vidím oranžové brucho. Vidíte? Potočáčik pekný. Za krajíček chytený. Hop! Ale lipeň žiadny zatiaľ. Ale na tej opačnej strane som ich naozaj videl zbierať. Aha, máme. Máme niečo. Čo to je? Potočáčik zase. Takže by to tí potočáky tam zbierali? Tomu sa mi nechce moc veriť, lebo to vyzeralo ako lipňové zbieranie. Vidíte opäť mikrorybka. Čup. Áno? To je dosť tých malých potočákov, no. A zas som mal. Na rotačku. Skúšam tých lipníkov, vieš? Ale vyzerá to tak, že tu sú není. No, sme na takéto peknej jame. A tu by mohla stať aj nejaká väčšia ryba. Celkom tu tomu verím. Tak uvidíme. Už som to nejaké menšie pochytal. A je tam ďalšia. Na wobleríka. Našťastie je chytený takto zahak. Dobre. Vypnutý. Kde je? Tu, aha. Hop. Ale tá väčšia ryba tu aj tak nestála zase. Ale bude pod nejakým stromom, vieš, také úplne nenápadne. Aha, je tam ďalší. Ja mám 5 cm. Tento už je trošku ale peknejší. Pozrite, takáto rybka. Hop. Toto je ešte chytený, netrep sa. Dobre, bežkaj. A pod tým stromom by mohla byť fakt nejaká pekná ryba už. Wobbler dneska píše veľmi dobre. Trúfnem si povedať, že lepšie ako gumy. Aj keď pochytali sme na všetko, samozrejme. Aj na rotačku. Bol tam zase nejaký. Oj. To není vstrúm, no. Viete čo, skúsim to nahodiť tak, aby to podplávalo ten strom. Ale nevybehla žiadna ryba. Ak sa posunie trošku ďalej. Tu to vyzerá byť jedno miesto ako fakt pekné. Je tam. Ten je pekný. No ani nie. Zdal sa byť pekný, ale zhor bol ten prúd.
Je to vlastne taký istý ako predtým. Len zo silnejšieho prúdu. Preto sa mi to tak zdalo. Vidíte? Taká istá rybka, vyzeralo to byť ako nejaká 30 cm po tom zábere. No nič, ale toto by sme mohli skúsiť aj gumu. Toto vyzerá veľmi pekne. Dáme opäť fedworma. Keď je dneska taký testovací deň, tak nech ho poriadne otestujem. Bodaj by sa mi na neho ešte podarilo chytiť nejaká pekná ryba. Nahodím to do tej opačnej strany. Tak. Necháme padnúť. Aha, bol tam. Bol tam záber. Ale tam na opačnej strane je dobré miesto. Si robíte srandu. Ja to tam zachytím. Nie. A to som tam chcel ísť prechytať. Koľko sa musím ísť preto, no. Počúvajte, aha, kde som? Dostal som sa pre tú nástrahu. Ale aha, na aké miesto som došiel, ty vole. Tu by som mohol podržať nejakého wobbleríka alebo niečo. Popri týchto konároch. Vyzerá fakt nádherne. No ale ryba tu není. Ani popri tom kraji. Jednak ma môže dosť dobre vidieť, keď idem takto. Ale bohužiaľ som nemal žiadnu inú možnosť, no. Keď som tu zachytil tú gumu, nechcel som mu odtrhnúť. Tuto je pekná jamka. Tu prechytáme a pôjdeme naspäť k autu, lebo už sme fakt dosť ďaleko. Ty kokos, to bola pekná ryba. Tak toto som sa unáhlil. Skúsim to nájsť ešte raz. Aj keď potočák, to je väčšinou ryba prvého náhodu, no. No jasne, už to nechce. Aha, má to. On to mal. On to mal. Zobral to ešte raz. Poď ešte raz, prosím. No už teraz nie. Škoda. A keď tak mu tam hodím wobbler ešte raz. Máme. Toto je ale menší potočák. Toho len vypnem, bum bum, a pustím ho. Tak, bežkaj. Dáme tam toho wobbleríka. Dáme ešte jeden nahol s tou gumou, takto presne, ak mám udicu. Hop, dobre. Dobre, tam není nič. A skúsime teda vydrážiť toho, čo tu bol. Čo mi zareagoval dvakrát na tú gumu a nedobral. Uvidíme, či ho prehovorím. No, nabil som tam toho wobblera, tak poďme. Poďme skúsiť. Teraz nezareagovala žiadna ryba, lebo on bol tuto blízko, on nebol ďaleko. Tuto niekde bol. Nezareagoval zase. On úplne v pohode sa mohol stiahnuť už, no. Za ten čas som to chytal. Máme. A ten je pekný. Ten je veľmi pekný. Ty kokso, yes. Dobre, len ho neodtrhnúť. Tak sa podarí ešte. No poď sem. Poď do podberáku, poď sem. Je tam. Yes. Konečne. Je tam. Nádherný. Tento je najväčší určite z dneška. Čakajte, len chytený za jeden hák nejako. Tuto zo spodku. Dobre, woblera som dal bokom. A skúsim vám ho natočiť aj detailnejšie. No pozrite. Krajší už ani byť nemôže. Nádherná rybka. No poďme ho pustiť. Skúsim natočiť pod vodou. To by mohlo byť pekné. Jaj, no. Utiekol mi, ale nevadí. Sa mi šmykol, nedokázal som ho udržať. Ale je tam, konečne, pekná ryba. Veľmi som spokojný. Vy ma asi ani dobre nevidíte, čo? Teraz lepšie. Tuto mi ešte jedna, ja vám to môžem aj ukázať. Tuto vlastne, ako je tá železná vec vo vode s betónom, tak za ňou vlastne sa točí voda, tam je taká tešia voda, odtiaľ mi vybehol ten jeden väčší. Ten tam už ale nebol, ale nahodil som to hentam pod ten strom a hneď to zobral. Takže super, ja som fakt spokojný a ideme ďalej. Ideme sa teraz vrátiť k autu a pravdepodobne pôjdeme skúsiť ešte nejaký iný úsek. Pretože už sme dosť ďaleko od auta a nechce sa nám ísť potom ešte ďalej.
Galdu, takže tak, ideme naspäť. Viete čo, akurát sa vracame naspäť a pozerali sme počasie a hlásia pršať za chvíľku, za nejakú pol hodinku. Čiže asi to video už ukončím, lebo mám aj mikrofón, ak môžete vidieť tuto. A nechcem, aby sa mi pokazilo alebo niečo, keď bude pršať. Čiže ukončíme videjko, my ešte pôjdeme chytať. Ale myslím si, že na toto video je dosť rýb a vyskúšal som asi všetko. Chytil som aj na veľkú, aj na malú rotačku, na wobbleríkov, takisto aj na gumy. A hlavne, čo som chcel, je otestovať toho Fatworma, čo je novinka vlastne od Harmony Baits. Už dostupná aj na e-shope, čiže kto by mal záujem, kľudne si to ešte zakúpiť, je to fakt dobré. Trúfli si na to aj tie malé rybky, ale na začiatku som chytil aj tie peknejšie, okolo tých 25 cm, čiže ja som fakt spokojný. Teraz už plánujem vydávať tieto videá na YouTube častejšie, takže sa máte na čo tešiť. Chcem hlavne pobehať všelijaké pstruhové vody, ale určite natočím aj nejakú prívlaž, napríklad Javce, ja neviem, Bolene napríklad a podobne. Čiže také klasické letné chytanie na rieke. Kľudne napíšte do komentáru vy, že čo by ste vy chceli. A ja to zvážim a ak budem mať možnosť, tak určite natočím aj to. Takže tak, každopádne dúfam, že sa vám video páčilo a ak áno, tak budem veľmi rád, keď zanecháte odber a nejaký ten like a ideálne aj koment. Kľudne, že nejaké negatívne, pozitívne, je mi to jedno. Všetko píšte, čo vás napadne. Takže ešte raz dúfam, že sa vám to videjko páčilo a vidíme sa pri ďalšom. Majte sa.